Dobre ľudia, dnes tu máme part 3, tuningovanie BMX-ky. Dáme si dole zadné koleso. Viacej to tu vybrusíme. Tieto. A potom v nedeľu bude part 4 a bude pripravená na sprejovanie. Kto nevidel part 1, nech si pozrie. Taktiež part 2. Potom dá sa tu Limet Green zelená, taká, jak je tu na gripe. A môžeme ísť na to. Dobre, takže ideme na to. Musím si dať dole reťaz, potom prvé pegy, potom uvoľniť koleso, posunúť ho dopredu. Takže môžeme ísť na to. Prvé preč pegy. Potom toto uvoľniť. Dobre, takže ešte druhá. Teraz si musím posunúť toto koleso dopredu. Tým pádom sa mi uvoľní reťaz a stade, áno. OK. Z tej sa to už iba vyberie. Prakticky ja mám preč reťaz. Tým pádom mám koleso preč. A je to. Takže poviem to vyčistiť. Aj toto koleso trocha tu. A potom sa to ešte trocha vybrúsi. My sme to nechceli brúsiť preto, aby sa nejak nezarezalo z flexov do pneumatiky. Tak sme to pre istotu nechali takto, že to dám dole a potom to nejak vybrúsime viacej. A potom v parte 4 bude, ako ju budeme striekať, bude tam ísť limetková zelená, taká istá ako je na gripe, a potom si to môžeme ukázať. Ak ste nevideli part 1 tu a ak ste nevideli part 2. Takže dobre, ja si to idem umyť prvé všetko. A potom si to môžeme ísť obrúsiť. Toto sa potom vyčistí. A tak, bolo to docela ľahké, ale tak ako v pohode. Takže ja to mám umyté a si myslím, že to už vyzerá o dosť lepšie. Že môžeme si to ísť zrezať. Toto tu čo stade trčí. Teraz to není vidno. No, tam trocha. No, a poďme na to. Dobre, takže dneska si ešte nastrikáme s čiernym sprejom volant. A si to potrebujem takto zabaliť s páskou. Všetko, čo sa bude striekať, čierne diely proste. No a môžeme ísť na to. Dobre, takže to by som mal už oblepené. Budem striekať najprv volant, ešte tu dám nejaký ten sačik tu, aby to nešla. Čierny sprej mám niečo také, duplicolor a je to čierna, predstav len. No a môžeme ísť na to vyskúšať. Mám všetko už oblepené, takže poďme na to. Five minutes later.
Takže strekali sme volant, potom tu taký obrúč akebý, potom tu toto železo, aj potom ozubené kolesko a túto rúlu, jak na sedadle. Ešte ideme prestrekať Peggy. Dobre, takže teraz ideme nastrekať Peggy. OK, je to. Takže je tu nastriekané všetko, aj tu, aj ešte Peggy. Takže už iba počkať do rána, uvidíme, jak to vyjde a môžeme sa vidieť v parte 4. To už sa bude striekať celá BMX-ka na limetkovou zelenú, tak si ho určite pozrite, nechajte si ho úsť, je to posledný part a vidíme sa v parte 4. Čaute.